Richard, pekný deň ti prajem. Čau, Marteo. No, vidím tu nástroje, vidím tu násady a vidím tu aj nejakú novú spoločenskú hru, tak predstav nám ju. Vieš čo, to je skôr pre teba maketa, aby si si vyskúšal, ako sa s tým pracuje. Ja viem, šartoval som. Oficiálne sa to volá, že oscilačné multifunkčné nárade. Oscilačné je vlastne o tom, aký pohyb to robí. Ten pohyb je veľmi, veľmi jemný, v podstate len takýmito vibráciami vlastne pracuje to nárade. A pomocou rôznych nástrojov, to je tam multifunkčné, že multifunkčné, vieš tým brúsiť, šmirglovať, vieš brúsovať, vieš rezať, píliť, vieš zanorovať. Výhodou tohto náradia, okrem toho, že oscilačné multifunkčné je to, že týmito nástrojmi sa vieš dostať do neprístupných priestorov, kde nejakou bežnou pílkou alebo nejakým iným náradím sa vlastne alebo brúsko sa nedostaneš. Sú dva typy náradia, je akumulátorové na baterky plus klasické elektrické. Nejaké základné funkcie tu nemáš, jediné čím si to vlastne reguluješ. Čiže tam si nastavuješ rýchlosť, áno? Osciláciu. Áno, tých kmitov. Toto slúži na výmenu toho nástroja. Výhodou týchto nástrojov všeobecne je, že tým, že to nerobí nejaký extrémny pohyb, nejaká rotácia kotúča tam nie je, alebo nejakého pílového listu, tak je to s minimálnym prachom, pilinami a tak ďalej. Čiže veľmi dobre sa s tým robí vlastne v interiéri, bez toho, aby si mal proste zaprašený celý byt. Idem na tie klince. Budeme si meniť tie nástavce. Ešte ďalšia zaujímavá vec pri tom náradí. Štandardne si to dáš takýmto spôsobom, že ideš rovno, ale práve pri nejakých stiesnených podmienkach, kde sa nevieš nejako priamo dostať, tak vieš si to vlastne ty nastaviť pod uhlom, akým ty potrebuješ. Aha, to je výborné, áno, áno. Čiže musíš to zapnúť a pomaly sa k tomu približiť. Vidíš ten pohyb? Áno. Že to v podstate len v takýto jemný kmit má. Aha, krásne. Meníme si nastavec. Dáme multimateriál, čiže to je hodné na to med. Nechám to teraz takto priamo. Aha. Dostal som sa až pod drevo. Mal si to moc zanorené, tým pádom si išiel takto šikmo. Ideálne, keď ideš takto vlastne rovnobežne s tým materiálom. Tak ty si to odrezal úplne ukážkovo, tak aby ste videli, takto pracuje amatér a takto profesionál. No môžeš teraz ty ukázať, ako robí profesionál na tomto koliku. Čiže nesmiem nešikmo, to zanoriť, ale rovno. Super. Meral si mi čas? Ono, keď si pozrieš, ten tvar je presne nastavený tak, že vlastne ideš rovnobežne a máš to trošku vyvýšené, aby si sa vedel šúchať po tom materiáli. Čiže takto vieš pekne to odrezať. Ideme teraz na tie kachličky? Ideme na tie kachličky. Na to použijem tento nástroj, ktorý ten má... Ten je trošku iný. Áno, má tu spekané karbidy, na rozdiel od nejakých bimetalových zubov, ktoré sme tu zatiaľ používali. Áno, ale princíp zostáva ten istý. Princíp je ten istý. A ďalší krok je, keď už nejakým sekačom dáš dole tie obkladačky, dlážbu, alebo aj takúto mozaiku, tak použiješ ďalší nástroj na zbrúsenie tohto tu. Vyzerá to takto, má to taký trojuholníkový tvar. Sú to tiež spekané karbidy. Aj tvar toho nástroju je vždy prispôsobený tej aplikácii. Čiže tým, že to má tento trojuholníkový tvar, ty sa vieš dostať pekne do všetkých rohov, kútov a pekne s tým pracovať. V tom porobetone si ukážeme zanorenie, keď potrebuješ niečo zahlbiť. A teraz by si to už musel len vyseknúť. Čo si možno všimol už na tom naradí, že je to veľmi bezpečné. Nemáš tu žiadne veľké rotácie ako brúska, ako okružná píla, nejaké vibrácie. Minimálne to práši a v podstate veľmi ľahko sa s tým pracuje. No a máme tu ešte niečo do dreva. Je to vhodné vtedy, keď odstraňuješ staré nátiery alebo takto zvetralé drevo, ideš ho lakovať, moriť, natierať a tak ďalej. Samozrejme, toto bolo nahrubo. Môžeme to teraz tým šmirglom jemnejšie dokončiť. Dobrúsiť. Tak. No a už to ináč vyzerá. No a posledné, čo som ti chcel ukázať, ako sa dá s tým rezať do dreva. Nie je to určené, aby si to drevo delil. Potreboval by som vyrezať nejaký zásek, ktorý by si mal ako keby vyseknúť dlátom. Rozumiem. Urobím to týmto. Paráda. Ja to ešte poprosím na záver, nastav mi, prosím ťa, nastavec drevo a ja sa zbavím ešte týchto troch kolíkov, ktoré mi tam strašne vadia. Takže môžeš ísť do toho. Hneď som spokojnejší.